Máme 14 hodín, čo je čas na to, aby sme sa pozreli na kovy. Kovy drahé je priemyselné s Tomášom Plavcom, takže po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré ste hovorili, sú rizikové, poďme na prezentáciu o tom, čo teda s kovmi. Zlato sa odráža dohora. Je to začiatok veľkého rastu toho obratu, alebo je to len korekcia posledného poklesu Tomáš? Možno začiatok konca poklesu. Každopádne Bernanke včera urobil veľkú robotu a to je vlastne to, čo sa od neho očakávalo. Bol jastrábom FOMC alebo relatívny jastrábom FOMC vzhľadom na to, na čo sme zvyknutí pri vyjadreniach spredu, sme videli len masívny prepad zlata. No a Bernanke včera korigoval tieto vyjadrenia a povedal, že kvantitatívne uvoľňovanie má väčšie pozitíva ako má náklady a v podstate hoci naznačil, že exit stratégia bude mať určité náklady, stále v podstate zdôrazňuje to, že stimuly tu s nami budú, ekonomika je slabá a tak ďalej. To znamená, že zopakoval tú svoju tradičnú mantru a to, že zatiaľ nejako nenaznačil nejakú exit stratégiu alebo nejaké plánovanie alebo nejaké kritériá, ktoré by mali ukončiť kvantitatívne uvoľňovanie, tak v podstate to pomohlo zlatu nahor a videli sme masívny rast na všetkých drahých kovoch a takisto na platíne. To znamená, že to, čo je zásadné, je to, že konsolidácia na drahých kovoch pokračuje, platina sa udržila nad cenou zlata, to znamená, že napriek tomu, že videli sme silný pokles akcií, tak platina, hoci vymazala ten svoj náskok voči zlatu, ešte stále ostáva nad ním, to znamená, že nevidíme opätovné ponorenie sa platiny pod cenou zlata a práve preto naďalej sledujeme potenciálnu nákupnú príležitosť na platine, pretože tá sa možno nebude tak veľmi často opakovať. Dnes vidíme skôr taký výber ziskov, ale ako aj pozeráme sa na zlate, tak v podstate vidíme, že ten intradenný rastový trend je stále v platnosti. Pokiaľ udržíme úroveň 1600, približne túto hladinu, tak by sme videli celkom zaujímavú nákupnú príležitosť s cieľom rastu potom hore na úroveň 1630, čo je taký prvá silnejšia rezistencia aj na dennom grafe. Čiže vyzerá to tak, že postupne ideme dole. V podstate včera sme tu videli v priebehu hodiny masívny nárast o viac ako $30, to znamená, že je tam naozaj čas na výber ziskov. Bernanke bude hovoriť aj dnes, aj dokonca guvernér ECB Draghi bude dnes hovoriť, ale budú to také prejavy, ktoré by nemali mať nejaký zásadný vplyv na trh, pretože Draghi bude v nejakej nemeckej katolíckej škole, čiže tam pravdepodobne nebude hovoriť o menovej politike a Bernanke bude vlastne pred, myslím, že senátnou alebo proste pred kongresovou komisiou pre finančné služby, kde veľmi pravdepodobne zopakuje svoj včerajší slovník, ako za jeden deň nemá veľmi čo meniť na tom prejave. Čiže aj toto mohlo spôsobiť to, že by tam mohol nastať nejaký výber ziskov a zlato by sme možno vedeli nakúpiť ešte na rovni 1600. V prípade, že by sa dneska čokoľvek pokazilo a prvalo by sme túto rovni 1600, tak vidíme priestor na pokles aspoň rovni 1580, pričom ten výhľad by sa menoval neutrálny, keďže vlastne by sme ostali obchodovať v tomto pásme, ako boli aj vlastne platné posledné dni. Na strebere vidíme, hoci nie taký pekný, ale tiež predsa len rastový trend. Samozrejme, že strebro má vo zvyku robiť oveľa prúčie pohyby ako zlato, čiže takisto včera vyrazilo hore v úrovni 29,50. Vidíme výber ziskov, čiže mohli by sme sa pozrieť pokojne niekde v úrovni 28,60, 70. Tu máme taký prvý sa poznali 29, v prípade, že ho neudržíme, tak môžeme vidieť pokles potom aj sem nižšie. Ale zatiaľ ten rastový trend v platnosti od minulého štvrtka, myslím, ostáva v platnosti, čiže tá konsolidácia pokračuje a v prípade, že zlato sa podarí vyraziť na nové vyššie intradenné vrcholy, tak takisto na stave by sme potom mohli vidieť raz aspoň v úrovni 29,70. No a tu je naša platina, na ktorú sa stále pozeráme a premýšľame, čo s ňou, pretože toto sa nám začína celkom podobať aj na obrátenú formáciu hlavy a ramena, čiže ak by to išlo dneska na 1600, tak by sme sa možno pozrieť na nejaké nákupy zo 108 na 1580 a pravdepodobne do toho pôjdeme, radšej ako by sme mali vlastne nejako ľutovať, že sme do toho longu nenastúpili. Platina si udržava ten náskok nad zlatom, zlato by malo tú 1550 úroveň udržať a preto by vlastne nemalo urobiť nové tohtoročné dná, pretože Fed je tu s nami a fiškálnite si pravdepodobne viacej zlíznú akcie, ktoré sú oveľa väčších ziskov ako je zlato. To znamená, že pravdepodobne, ak by aj drahíkovi poklesli na konci týždňa,
nemali by byť tak veľmi zasiahnuté, ako budú zasiahnuté akcie. Čiže sledujeme úroveň buď 1600 alebo 1620, proste potrebujeme sa vymaniť z tohto pásma, lebo v tomto nevie nikto, ako to ďalej pôjde. Preferujeme teda kupovanie na úrovni 1600, 100 na úrovni 1580. Opakujeme, že na tej úrovni 1600 sú aj silné supporty na dennom grafe, to znamená, že mali by sme ich udržať. Je to rešpektovaná línia, ktorá už bola viacejkrát skúpená a v prípade, že by to bolo prerazené z akýchkoľvek dôvodov, tak ideme až na úroveň 1550, takže práve preto na tom longu nám treba mať vlastne dobrý stop loss, ktorý nás uchráni pred väčšími stratami. Ak prerazíme úroveň 1624, tak môžeme ísť hore až na úroveň 1640, čo je taký prvá silnejšia rezistencia. Na medi vidíme teraz celkom zaujímavú konsolidáciu, prelom nahor. Je to spôsobené tým, že v piatok máme dáta PMI prieskumu výrobného sektora, ktorý, ako vieme, tak podľa HSBC, ktorý sa viac zameriava na tie malé firmy, skončil poslabšie z toho dôvodu, že mali sme tam prázdniny a čínsky nový rok. Toto bude prvý výsledok oficiálneho sektora. No a tam je zaujímavé to, že na rozdiel od HSBC má ísť lepšie ako v januári, aj tie očakávania mierne zrástli a práve v tom čase zrástla aj meď, takže vidíme taký celkom zaujímavý periód nahor a oproti včerašku, keď sme hovorili, že to nevidíme na longy, tak toto nás presvedčilo o tom, že na úrovni 355 mohol byť celkom zaujímavý nákup, zo 100 sa niekde na úrovni 350 a potenciálny prelom mohol ísť na úroveň 360, hlavne teda ak Čína zverejní, myslím, že v piatok tie dáta sú v kalendári, ak Čína zverejní lepšie dáta, tak by mohli ísť hore vyššie na 360, pretože by to mohol napraviť aj trhový sentiment. Samozrejme rizikom je stále fiškálne útes v USA, ale videli sme aj dobré dáta z amerického realitného trhu. Predaj nových domov skončili najlepšie od júla 2008, to znamená, že hoci to nepomohlo veľmi akciám, medi to pomohlo a práve preto tá úroveň 355 teraz vyzerá zaujímavo, čiže mali by vidieť dosť nejakú zásadnejšiu korekciu toho posledného poklesu. V prípade, že tie dáta budú slabšie alebo sa pokazí sentiment na trhu, tak prelomenie úroveň 355 nás posiela opäť na úroveň 350 a tu sa vlastne rozhodne, že či tá konsolidácia obchodovania do strany bude pokračovať, alebo to prelomíme nadol a budeme klesať ešte na podstatne nižšie úrovne. Takže toľko to s drahými a priemyselnými kovmi a za chvíľu pokračujeme v našom programe, čiže sa vidíme za chvíľu.